Slanostiam na najvyššom vrchu Bielých Karpát predchádzalo v sobotu ešte jedno podujatie a o ňom bude reč práve teraz. Cyklistike sa najmä v posledných rokoch venuje stále viac a viac ľudí. Dôkazom toho je i podujatie, ktoré koncom júla vyvrcholilo na Veľkej Javorine. Cykloakcie sa zúčastnilo niekoľko desiatok športovcov, nevynímajúc ani predstaviteľov Trenčianskej župy. Desiatky cyklistov z 5 slovenských a českých miest mali posledný júlový víkend jeden a ten istý cieľ. A tým bola Veľká Javorina. Iniciátorom 0. ročníka Star Race je Milan Dvoščík, vicemajster sveta z roku 1994 a zároveň jediný slovenský medzinárodný rozhodca na cestnú cyklistiku. Jeho taká prvotná myšlienka bola, že urobiť nejaký netypický, netradičný športový pretek, podujatie. Vždy chcel spojiť Čechov, Slovákov, cyklistov, ktorí už nie aktívne bicyklujú, aby si zaspomínali na tú svoju bývalú éru, ale ešte tiež ukázali, čo v nich ešte je. A v spolupráci s županom Trenčianskeho samosprávneho kraja pánom Baškom ich napadlo zrealizovať takýto typ preteku. Keď ma oslovil Milan Dvorštík, že spravíme nejaký takýto pretek, tak ma to zaujalo a si myslím, že aj takýmto spôsobom pri športe sa dá dobre zaspomínať možno na tie staré dobré časy, ešte keď sme boli spolu ako Československá republika. Výnimočné cyklopodujatie sa skladalo z dvoch častí, a to neutrálnej a športovej. V tej neutrálnej časti štartovalo 5 pelotonov naraz v jednu hodinu, v jeden deň z rôznych miest, z Brna, Zlína, Žiliny, Trenčína a Trnavy. Prešli približne 130 kilometrov, spolu sa spojili v obci Lubina a začala oficiálna tá športová časť a vlastne súťaž hromadných pretekov cyklistiky do vrchu, a to teraz tu na Veľkú Javorinu. Akcia bola zároveň spojená so stretnutím Bratstva Čechov a Slovákov, ktoré sa na tomto mieste konali v nasledujúci deň. 0. ročníka pretekov sa zúčastnilo viac ako 100 zanietených športovcov. Musím povedať, že bolo to náročné, už tých 121 kilometrov. Keď sme prišli do Lubiny, už som mal teda toho dosť, tých chlapi ma teda uštvali hodne. No a potom tuto tých 11,6 kilometra sa šlapalo z Lubiny od obecného úradu sem. Na Javorinu bolo veľmi, veľmi ťažké. Som rád, že sme to nejakým spôsobom teda dali. Šli sme zo Žiliny, meralo to 123 km pod kopec. Miestami sme museli trošku do kopca ísť, nejakých 500 metrov sme nastúpali, len keď sme prišli pod kopec. Počasie prialo, zišlo sa kopec správnych ľudí, dobre naladených, ktorí majú zmysel pre šport. A je to perfektná akcia, ktorá spája ľudí. A aj toto je nejaká tá cesta k tomu zdraviu. Prišli sme z Chorvátskeho Grobu a šli sme trasu z Trnavy. No, myslím, že organizácia bola výborná, sa nám veľmi páčilo. Záverečný kopec, no, bolo to ťažké, ale fajn. Štartovali sme z Trenčína, ale sme z Bratislavy teda. No, kopec je to ako celkom slušný, aj dosť pálilo slnko, ale výborná akcia. Tak, išlo sa mi celko dobre, išiel som zo Svinej do Trenčína a vlastne odtiaľ priamo z Trenčína smerom ten okruh. Tam tie strmé úseky hneď na začiatku, tam to netrebalo prepáliť vlastne tempo a také svoje si zvoliť a ísť si svojím tempom. No. Dnes ako sprievodné podujatie sa uskutočňuje aj ten cyklistický pretek na vrch Veľkej Javoriny a som rád, že tu bolo prihlásených viac ako 100 ľudí, že sa to podarilo, počasie vyšlo a všetci sú spokojní. Dúfame, že sa zo spomínaného cyklopodujatia stane tradícia, o ktorú bude z roka na rok prejavovať záujem stále viac ľudí, tak zo slovenskej ako i českej strany. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.